Vladimír Šufliarský patrí k základajúcim členom štúdia. Zaspomínal si na toto obdobie. Keď som v roku 1964 prišiel na Kysuce, začal som účinkovať v súbore Kysučan a postupne som sa zoznamoval s aktivitami umeleckých činností. Rozvíjali sa aktivity v oblasti folklóru, ochotníckého divadla, hudby, no absentovala výtvarná tvorba. Keďže som učil práve výtvarnú výchovu a sám som sa pokúšal tvoriť, hľadal som kontakty. Zoznamil som sa s turzovským rodákom, akademickým maliarom Ondrejom Zimkom, ktorý ma povzbudil v snahe aktivizovať na kysuciach aj oblasť výtvarnej tvorby. Prvá výstava bola inštalovaná v priestoroch Palárikovho domu v Čaci od 15. do 25. novembra v roku 1967. Boli sme presvedčení, že usporadúvanie výstav a konferenčných stretnutí je jednoznačne pre amatérských výtvarníkov prínosom. Vladimír Šufliarsky sa narodil 20. mája 1944 v Dobšinej. Po ukončení štúdia na pedagogickej fakulte v Banskej Bystrici prišiel na Kisuce. Miestom jeho učiteľského pôsobenia sa stala základná škola v Korni. Už ako študent venoval maximálne úsilie výtvarnej tvorbe. K úspešnej prezentácii mu výrazne pomohol aj vznik štúdia neprofesionálnych výtvarníkov Kisúc, ktoré založil spoločne s Jánom Krchom a Justínom Hackom v roku 1967. Patrí k jeho najaktívnejším členom. Zúčastnil sa mnohých regionálnych, krajských a celoslovenských výstav, na ktorých získal mnoho ocenení vystavoval v Turzovke, Povazkej Bystrici, Dubnici nad Váhom, Rúžomberku, Bratislave, Humennom, Čaci, Oščadnici i v Polskej Rajči. Hlavným inšpiračným zdrojom jeho výtvarnej tvorby je slovenská krajina a človek v nej. Krajinu vníma ako nádhernú realitu so všetkými detailami a farebnými nuancami vo vizuálno-portretovej polohe. Jeho olejom mal by dýchajú nehou a poetikou, ale aj dynamikou a silou. Žije a tvorí v korni.